Bezkalorické dochucovadlá sú čoraz populárnejšie. No ale prečo? Dôvod je strašne jednoduchý. Lebo vynahradia chuť na sladké, je tam napísané bez kalórií. Ľudia majú sugerované, že čo nemá kalórie je automaticky zdravé. A už keď sme pri tom, naozaj potrebuješ sladiť úplne všetko. Máme k dispozícii med, ovocie a množstvo zdrojov, ktoré ti dokážu vynahradiť tú sladkú chuť aj zdravým spôsobom. Namiesto hľadania bezkalorickej verzie v každom jedle není rozumnejšie postaviť stravu na kvalitných potravinách a držať sa pomeru napríklad 80-20, aby si to dlhodobo vedel dodržiavať. To znamená, že väčšinu času si jedávaš kvalitné jedlá a do toho si dohadzuješ veci, ktoré ti chutia, či už sladké, vyprážané, energetický nápoj, to je úplne jedno, každý má rád niečo iné. Nejde tu o nejakú antikampaň, ale o to, aby si sa naučil rozlišovať medzi marketingom a normálnou stravou. Pretože keď zlepšíš svoje nutričné aj všetky zlé návyky, nezlepší sa len tvoja fyzická kondícia, zdravie, ale aj mentálna energia a celkovo kvalita života. Čím viac živočíšneho zdroja, tým bude kvalita lepšia. Takže nehľadaj bezkalorické alternatívy, prinesie ti to viac škody ako úžitku.